chcela povedať, že sú ľudia, ktorí sú dospelí a bojujú s týmto ochorením a vedú v podstate normálny život, majú rôzne koníčky. Takisto ako naša ďalšia hostka, Miška Šipeková. Miška Šipeková prichádza. Veľký potlesk. Miška je tiež diagnostikovaná s cystickou fibrozou a je tu s nami, je tu medzi nami. Miška, prajme ti dobrý deň. Dobrý večer. Dobrý večer. Aha. Dobrý večer. Ja musím niečo povedať. My sa s Miškou poznáme naozaj, odkedy sme boli také malé. Asi aké malé? Také... Tak asi. Tak asi. A možno aj menšie. Proste hrali sme sa na jednom sídlisku spolu. Na jednom sídlisku. Dneska ma vôbec nespoznala, ja skoro ju tiež. To nie je pravda, ja som nestíhala. Viete prečo? Lebo obe veľmi dobre vyzeráte. Ďakujeme. Naozaj. Miška, povedz mi, ako sa máš dnes? Dnes sa mám celkom dobre, ďakujem za opýtanie. Trošku nervozitka, ale inak. Naozaj, ty si nervózna? Vôbec tak nepôsobíš. Prečo ty si nervózna? Za chvíľočku uvidíme, či sa to všetko vydarí. No počkaj, tak môžeme povedať, že ty nám budeš hrať tu dnes, hej? Budeme hrať. No. Dobre, predstavíme potom samozrejme, že čo, s kým a ako. Povedz nám prosím ťa, lebo ja som prišiel sem a hovorím si, že slané mosty, ok, viem, čo je slané, viem, čo je mosty, ale nevedel som si to spojiť. Nevedel som si to spojiť práve s cystickou fibrozou a myslím si, že ty by si asi mala nám povedať, že prečo sa práve tieto dve slova takto spojili. Tak spojilo sa to z toho dôvodu, že slané deti sú deti s cystickou fibrozou. Hovoríme im preto tak, lebo máme niekoľkonásobný počet chloridov v pote, preto sme slaní, niekedy vidno na obočí, na nose, keď sa spotíme a tak ďalej. Ľahko to cítiť na bábetkách, keď rodičia sa vlastne láskajú s bábetkami, tak to zistili aj moji rodičia. Takže preto slané deti a most, pretože spájame nejaké energie, kontakty a tak ďalej. Jasné, dobre spojenie, pekné. My tu celý večer hovoríme o tom, že je to vážna choroba. Ako sa s ňou žije? Obmedzuje sa, neobmedzuje? Tak určite obmedzenia sú každodenné. Vďaka tomu, ako vyzerám, vďačím najmä tomu, ako sa o seba starám od malička a hlavne mojej mamine, ktorá na mňa od malička apelovala, aby som od rána inhalovala, rehabilitovala, cvičila. Nevyzerá to tak jednoducho, že som raz za rok prídem a vyzerám takto super, ale naozaj to obnáša aj obdobia, kedy sme v nemocniciach, na infúziách. Ťažko sa nám dýcha, nevieme sa nadýchnúť a tak ďalej. Môžem sa spýtať, koľko máš rokov? Viem, že sa to nepatrí, ale ja som podstatne starší, to znamená, že si to dovolil. Vypýtal som si to a teraz som to dostal. Máš 21. Super. Viem odhadnúť, že každého človeka. Magická schopnosť, ale to je jediná schopnosť, žiaľ Bohu, ktorú mám ešte v telke neobjavili, žiaľ Bohu. Dobre, povedz mi, ty teda normálne chodíš do školy, jednoducho, ty si radový občan, ty máš občiansky, platíš dane? Áno. Dobre, tiež si najtežšie nadnevaná. Ale tak v podstate... Katastrofa, čo? Čo už narobíme? Čo robíš vo voľnom čase? V voľnom čase, ako voľný čas je v podstate aj moja škola, môj koníček, je to hudba. Hra na hudobné nástroje ako flauta, saxofón, takže rada sa venujem prírode, raftingu, turistike a tak ďalej. Povedz mi, aké to bolo v škole, keď si, čo ja viem, prišla ty prvý deň do školy, alebo, ja neviem, prvé týždne, mesiace, neviem to odhadnúť. Ty si chodila regulárne na základnú školu, hej? Chodila som na základnú školu s tým, že mamina v triede na rodičovskom združení vysvetlila rodičom, aby sa nebáli ich deti, lebo som sa stretla už aj s tým, že zakašleme silno a Ježiš, idem dostať cystickú fibrózu. V žiadnom prípade je to genetická choroba, ktorá sa nedá dostať človeka na človeka. Si v kľude? To je tak, mohol si ma aj po tvári pohľadiť, mne by to vôbec neprekážalo. Dobre, jasné, takže a stretla si sa niekedy s tým, že ťa niekto tak odsúval niekam inám práve kvôli tomu? Tak stali sa rôzne situácie v živote, kedy sa človeku nepáčil ten kašel najmä, ale v podstate nemala som s tým problém, vždy ma ľudia skôr podržali. No ja som s tebou bol v zákulisí, aj spoločne s Dankou sme boli v zákulisí a ani raz si nezakašľala, tak ako... Ďakujem pánu. Ja mám drevenú, mala si po mojej. Ale musím povedať, že naozaj klobúk dole, keď máš problémy s dýchaním, že fúkaš do tých hudobných nástrojov a naozaj si to veľmi rada pozriem. No, ja som tiež veľmi zvedavý. To vlastne každodenná rehabilitácia pre mňa to strašne pomáha. Takže hudba lieči, je to pravda. Samozrejme. Dobre, tak poďme sa spoločne takto liečiť.